Ahojte, vážené diváčky a diváci, sme radi, že ste si nás opäť zapli alebo že nás opäť počúvate. Je tu naša nedeľná, každonedeľná skvelá relácia. Áno, Lenka už nie nová, stáro nová, ale nový diel. Mimoza, ja sa volám Janka Kovalčíková, po mojej lavici je stále Lenka Libiaková a teším sa, že medzi nami môžem privítať uh, pre mňa veľmi vzácného hostia. Veľmi sa teším, že si tu, že možno táto naša mimoza naberie dnes trošku iný rozmer, ale možno nie. A proste to... sa iba teším. Marek Mach. <laughs> Ďakujem za pozvanie ahojte. Čo očakávaš od tejto relácie, Marek? Uh, to je dobrá otázka. Uh... Ale neodpovieš na ňu. <laughs> <laughs> Nechám sa prekvapiť. Aha. Môžeš to zahrať pantomimou. <laughs> Vieš, akože, že kvetinku. Marek, počuj, ty si absolútne vidimočný chlapec. Musím ti to takto povedať, v úvode si budeme hladkať ega. Prihrievať polievočky. Prihrievať polievočku. Ja si ťa všímam už nejaký ten piatok a chcela by som ti vyzdať hold za to, čo robíš pre túto spoločnosť, za to, s akým nadšením a trpezlivosťou sa venuješ stále nám mladým, ako máš potrebu rozprávať o témach, o ktorých rozprávať je potrebné a hlavne akým spôsobom a a teraz sa ťa budem pýtať, že prečo to robíš, kedy ti to napadlo a že ako sa zmieruješ s tým, že si tak talentovaný človek. Ja v prvom rade ďakujem a v druhom rade si to veľmi vážim, lebo sám by som sa tak asi nenazval. <rý> a... a teda, aby som sa dostal k tej otázke. <rý> Áno, <tá bola. rý> bolo niekoľko. môžeš napríklad najprv povedať podľa mňa, že čo všetko robíš, lebo je toho strašne veľa, nie? No, Máme občianské združenie, ktoré sa volá Mladý a mm -hmm. pod občianským združením, ktoré sa volá Mladý, a teda nerobím to sám, je nás tam 12 teraz, mm -hmm. a, tak máme 5 projektov, jeden z nich je Mladý proti fašizmu, a potom máme Mladý za klímu, mm -hmm. správy Mladý, mm -hmm. máme sociálnu sieť alebo teda aplikáciu Dúhy a, a potom teraz ponovo máme aj aplikáciu Spoznaj svoj kraj. Okay. Počuli ste už ani. O nie. kraj som nepočula. Všetky tie, ktoré si zatiaľ vymenoval, tak to akože mám tak nejak v merku, ale spoznaj svoj Ja dokonca kraj... aj podporujem mladý proti fašizmu. Áno. Ďakujeme. Leni, áno, aj ty si vynimočná a veľmi talentovaná osoba a teším sa, že práve s tebou uh, tu sedím každú nedeľu alebo akýkoľvek iný deň. Uhum. Si skvelá, ale kopec talentu. To po... som nepovedala. <laughs> Čo to je? Čo to je tá posledná vec, ktorú si povedal? Uh, svoj kraj. Spravili sme aplikáciu, kde je 650 miest z celého Slovenska. Uh -huh. Akože s fotografiou, popisom, dá sa medzi nimi filtrovať, sú na mape a tak. A keď ich navštevuješ, tak za to získavaš body. Uh -huh. a na konci každého mesiaca vyberieme troch ľudí, ktorí majú najviac bodov. Okay. Prvému pošleme foťák, druhému smart hodinky a tretiemu bluetooth reproduktor. Skadená... A, keby si náhodou nebola... Uh, keby si náhodou... <laughs> A keby si náhodou nebola medzi tými prvými tromi, tak uh, vyberieme ešte náhodne, na základe toho počtu bodov, niekoho, kto nie je medzi tými prvými tromi mm -hmm. a ten dostane Bluetooth repráčik. Taká a... cena útechy. A to sme teraz každý. <laughs> Bluetooth repráčik. Prestaň, ja by som brala, ja sa asi nahlásim. Ja by som potrhala ten smartfón. Bolo to tam, že? Uh, nie, uh, smart hodinky. Aha. Ja som si Počujiš predstavila to smartfón. <laughs> To, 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 na to ešte nemáme. To, to, treba viac takých podporovateľov potom možno bude aj... Aha, takže to z tohto kupujete. uh -huh. hey. <laughs> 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 že si to kúpiš vlastne <laughs> Ale mne potom pošlo nálepky, ma, vieš. <laughs> Kruh sa otvára. <laughs> Marečku, počúvaj ma, ty si hovoril, že vy vlastne už v tom celom uh, komplexe zastrešujete 12 ľudí pracuje na tom, hej? Ty si ako keby taká hlava. Myslíš toho... O Áno, oz som no. <laughs> Nevedala, čo, to čo to je, čo to je, si hovorím. Občianské združenie. Ďakujem, ďakujem, uh -huh. ty si tu za čo ale báva, jasné, ale úplne v pohode. <laughs> že vás už je 12, hej, ktorí na tomto pracujete. A ako to vlastne vyzerá? Že, ako vznikajú tie nápady? Uh, prečo ti to, vráťme sa trošku na začiatok, že prečo ti to napadlo, lebo mám pocit, že si s tým začal, keď si mal uh, v roku 2015, alebo si mal 15 rokov. 15, mal... 15 rokov uh -huh. som mal v 2016. Mm, tak A s týmto si začal, keď si mal 9? <laughs> <laughs> s čím teraz? So všetkým. <laughs> s týmito aktivitami, aby sme sa vrátili na začiatok, že kedy si s tým vlastne začal, kedy si pocitil takú potrebu um, tlmočiť tieto myšlienky proste v spoločnosti a prečo, či, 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 lebo totiž to, ja preto si aj tu, lebo ja mám vždy tak raz za pol roka extrémny výbuch a mám potrebu sa stretnúť s ľuďmi a že poďme proste niečo zmeniť, rýchlo. Teraz treba niečo vymyslieť, musíme chodiť na školy, aby sa to tu... Teda, teda, potom sa uklidním. Teda, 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 teda. iba povieme, že Mark Mach. <laughs> <laughs> a, ale nikdy to vlastne ako keby nedocielim až do tej úrovne že by som teraz niečo také vymyslela niečo čo má uh, taký zásah alebo ako by som to uh, správne pomenovala a, a preto si aj tu ma to hrozne zaujíma že, že kde sa to v tebe nabralo aby tá energia vlastne vykumulovala až do naozaj perfektného výsledku mm, to si vážim, ďakujem a... dneska odídeš s úplným <laughs> sebavedomím <Počúvať>. také ego <laughs> <laughs> a, kde sa to nabralo no. Ono to prišlo tak postupne, že celé, akože ja som sa k tomu tak postupne, lebo najprv bol len to mladý proti fašizmu, a ja som sa k tomu tak postupne dostal, keď uh, som pozerával politické uh, diskusie u starých rodičov mm -hmm. a mm -hmm. oni to samozrejme komentovali každý inak. A mm -hmm. ja som nevedel, že kde je pravda, vieš, lebo musela byť len na jednej strane, áno. keď dvaja hovorili niečo áno, úplne áno. iné, tak som začal vtedy akože hľadať, že čoho sa to, alebo že kto z nich má pravdu a podobne. Mm -hmm. a to, to ma vtedy začalo tak trochu zaujímať. No a my sme potom v 2016. mali voľby, mm -hmm. a, ktoré dopadli tak, ako dopadli. A vtedy ako som, dopadli? Keď niekto nevie, si nepamätá, a, mi. Dostali sa do parlamentu takí zelení mužičkovia. Ah. <laughs> a, Troli. A, <laughs> Áno. A, uh, no a teda vtedy som sa rozhodol, že možno s tým skúsim niečo spraviť. A mm -hmm. spravil som web stránku. A začal som tam písať články a nikto to nečítal, tak som zistil, že to musím robiť ako inak. <laughs> OK. A ako ste potom začal robiť inak? Uh... Našťastie prišiel Instagram. <laughs> <laughs> Paradoxne, a to, to bola podľa mňa strašná chyba, rovnako ako aj s TikTokom potom, že uh, ja som Instagram až niekde po 2019. rok, myslím, nepoužíval. Akože na toto. Ako, mm -hmm. Ja som si tam dával fotky nejaké na svoj osobný profil, ale... Ale také svítka skôr a také nie. Lyžovačky s kamošmi, <laughs> s kavošmi, <laughs> <so> psíkom. <laughs> no. <laughs> Dajme tomu. <laughs> uh, tak ja, ja, som tam, ja som tam toto nedával. Čo bola podľa mňa chyba, lebo keď som to tam začal dávať, tak to bolo vtedy už, keď ako boli veľké Instagramy u druhých ano. ľudí a to potom už ako veľa ľudí nezaujíma, vieš. Uh -huh. Ale no, no bol Facebook vtedy, uh, tak dával som niečo na Facebook, potom zrazu som zistil, že fungujú, že fungujú také tie príspevky, ktoré uh, sú uh, v tých štvorčekoch, uh, čo máme teraz. Áno, uh, akože reels? Keď? Nie, uh, normálne obrazok. Keď mm -hmm. máš štvorček a hore mm -hmm. máš obrázok a dole máš popis. Aha, Aha, post, post, asi post. post. Ten trvalý tak sa to takzvaný ano. trvalý My, my, rýz to, rýz my tomu hovoríme, že obrázky, lebo obrázky. A máme na to správený taký systém, mm -hmm. v ktorom to vlastne vytvárame. Skicár. V skicári, to robia. A v, <laughs> v t dvojke, ale... píšu tie články <laughs> a programujú s Baltikom. <laughs> Rob, robíš si srandu, ale ja som na 1. apríl niekedy zverejnil príspevok spravený v skicári, teda že prechádzame na nový dizajn príspevkov. <laughs> A bolo to, aj to logo bolo v skicári nakreslené, vieš, tak akože ešte krivé to bolo, lebo ja neviem s Myšou kresliť, ja neviem ani normálne s Myšou už vôbec. A normálne tomu uverili niektorí ľudia. No tak ah, vidíš, aké okay. to je jednoduché, nie? <laughs> <Komu> sa čudujeme. <laughs> Jasné. A tak teda postupne, takže web stránku proste si mal, potom si prešiel na, na tie sociálne siete a kedy si tak možno, že začal vnímať alebo cítiť, že o tie príspevky a o to, čo sa snažíš tlmočiť, narasta záujem a ako to vlastne gradovalo alebo aký máš z toho pocit, že kam to ide až teraz a čo by si ešte tým chcel docieliť. Ono sa to môže zdať, že sú to dlhé otázky, <lý> <lý> ale mňa majster, mňa otázka, ja tak otázky, to strašne zaujíma, že by som chcela všetko vedieť. Ja viem, že koľko tu máme času, tak poď rýchlo hovoriť. <lý> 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 ako to bolo, ako to mám robiť. <lý> <laughs> ono, to, ono to išlo tak postupne, že uh, chvíľu to rastlo, potom to zase nerastlo uh -huh. a, dostalo sa tu podľa mňa na nejakých 4000 ľudí. Uh -huh. Potom to dlho nerastlo. Uh -huh. a Jak také tamagoči hovoríš. <laughs> ja sa ja teraz snažím zmyslieť si, že ako to bolo, no ale potom prišla taká diskusia s takým dievčaťom, uh, kde sme sedeli tak oproti sebe a rozprávali sme sa asi dve hodiny. Áno, to som videla. A... No to som úplne zabudla. A počkaj, to bola to v rádiu? Alebo... To bola tá Lívia. Ja viem, mm -hmm. ja viem, ale bolo to v rádiu? Dobre si to pamätám? Áno, ale v rádiu, v rádiu, v rádiu to myslím nešlo. Išlo to ako podcast áno, a ako video, áno, ale áno. teda v rádiu sme to nahrali. Áno, áno, áno. To bolo inak výborné. Ďakujem. Mm -hmm. áno. A vtedy to vlastne sa z tých 4 tisíc za, podľa mňa, 24 hodín dostalo na nejakých 50. Mm -hmm. Wow. The star a... is born. Mm. <laughs> No a od potom vlastne to trochu rastlo a teraz to zasa rastie tak pomalšie, čiže... Ale myslím si, že ste si za to obdobie, za, za tie roky, môžeme povedať, nie, asi našli takú stálu klientelu, ktorá o to má záujem a ktorá to sleduje. Ja, ja vidím a ja vás častokrát zdieľam na sociálnej sieti, lebo tie krátke veci, ktoré proste majú, sú, máte, sú, sú tak trefné a presné a mnohé veci mi to pripomenie ako expoz, na ktoré som možno uh, zabudla. Takže myslím si, že máte takú nestálu, ako keby stá, st, stálych ľudí. A uh, ako to myslíš teraz? Že... Neviem. Uh... <laughs> no, že, uh, ľudia s názorom, ktorý vlastne, ktorý aj vy nejak máte, nejaké hodnoty, ktoré propagujete, takže áno, ľudia tak často zrejme nemenia v takýchto veciach uh, názor. Že ste sa či si že... stali postupne takým mienkotvornými, nie? Ako keby máš pocit, že máte tento dosah? No to určite nie. Ja uh, aspoň ja vás tak Na, na niektorých ľudí áno. Uh, úplne, že presné dáta na to nemám, ale ten, k, niektorým, k niektorým ľuďom áno, ale čo sa snažíme je dostávať sa najmä k mladým. Ale uh -huh. to myslím tak mladým, že ešte ten názor nemajú. Uh -huh. Čiže ako Vieš, čo, ešte lebo... zla... už, už vedia rozprávať? Už vedia rozprávať, hey, ale akože tak, nie, že 7. 8. 3 na základnej škole, uh -huh. lebo keď ešte ten názor nemajú, tak uh, tam potom sú dve také veľmi jednoduché, dva také veľmi jednoduché spôsoby, ako si ho môžu vytvoriť. Uh -huh. Ten prvý je, že sa k ním najprv dostanú dezinformátory a ten druhý je, že sa k ním najprv dostaneme my. Uh -huh. Vieš, a keď sa k ním najprv dostaneme my, tak potom je menšia šanca, že sa to podarí tým dezinformátorom. Uh -huh. Čiže uh -huh. to je taký primárny, primárny cieľ. A cítil ako. si niekedy pri tomto všetkom nejaký strach o seba, lebo predsa len tí ľudia niekedy sú agresívnejší, <laughs> útočnejší cez ten internet alebo... Tak ako na internete je hrdina každý, uh -huh. ale nie, uh, uh -huh. ako ak by sa človek bal, tak sa to podľa mňa robiť nedá. To je to isté, ako aj rozčulovať sa nad tými komentármi a podobne. Ako keď sa niekto spýta, že či si to čítam, tak občas si to prečítam, aby som sa zasmial na tom, čo všetko si tam o sebe prečítam. Uh -huh. uh, už som o sebe pozeral aj 20 minútové video, v ktorom bola asi 900 vecí a, a okrem toho, že sa volám Marek Mach, tam tiež nebola pravda. A čo napríklad sa tak o tak sebe Um, veľmi často sa stáva, uh, čo je ako také paradoxné, lebo mi to ani nevadí, lebo ako ak by to tak ak bolo, tak to je jedno, uh, že z uh, tej um, kotlebáckej strany uh, na mňa vyťahujú, že som gay, lebo robíme dúhy. Pričom <laughs> ja, ja akože uh, nie som gay, máme dúhy robia ľudia, ktorí sú z komunity. Uh, ja sa Priamo do toho neangažujem, lebo teda tým, že tam 12, tak každý má nejakú inú časť. Ale rozumiem teda tomu, že ľudia to často spájajú so mnou, keďže ja som taká najvýraznejšia tvár toho, mm -hmm. toho celého oz -ka. Čo ale nie je problém. Uh, nie. Že ako ho hovorím, že toto sú veci, ktoré ako mne to nevadí, že keď Áno. to chcú, nech to hovoria a... Uh, akurát sa teda to nezakladá na pravde. Uh -huh. Ale je to potom také vtipné, keď za tebou niekto príde a píšu ti že desiatky ľudí správ, ktorí majú pocit, že, že odhalili celý svet a pritom vieš, ako neodhalili vôbec nič. Uh -huh. Koľko ty máš rokov vlastne, ak sa môžem opýtať? Uh, 21. Wow. Lenka, a vidíš, čo už... čo všetko má za sebou a čo my... Prečítaj prvú tému, prosím ťa. <laughs> Niekto <Nech> predýkaš. <laughs> Nie, je naozaj to úžasné, že v takom veku proste, že už, že už od 15 proste máš potrebu. Ešte ťa budem chváliť ďalej. Prepečo, ja som no. si prečítala prvú tému no. a úplne... <laughs> Ja, totiž to som pridelovala témy ja. Áno. Ja ina, ešte predtým, než to prečo, ako to hľadáte, prosím ťa? Lebo mne to včera prišlo a som na to pozeral chvíľu. Mm -hmm. Tu prvú som nepochopil a tu druhú... No to si práve čítal. My <laughs> si vymýšľame tie témy. to je teraz odhalenie veľké témy, že ani jedna správa, ktorá tu bola prečná, nie je založená na pravde. A testujeme vlastne... To nie je pravda. Uh, nie je to témy pravda. <laughs> a posiela nám ich a my aj iba slepo veríme. Mm -hmm. Hej. Normálne, akože už sú akože z nejakých zahraničných uh, zdrojov a snažíme sa totiž, aby tie témy vždy boli akože pozitívne, šťastné, alebo aspoň minimálne nejaké neutrálne, aby to neboli že vyslovene negatívne správy, lebo však to by sme to tak na nás skáče, ale títo Nikolka hľadá ako šafránu, takže, ale neviem, aká je téma. Som zvedáva, čo vás tak rozhorčilo. rozhrčilo. Nie, nie, iba ja som sa na tom zasmiala. hry Pokémon čelil, a teda asi aj čelia, kritike za častú chybovosť. Definitívne sa ich nedostatky potvrdili, keď pri experimente dokázala akváriová rybka minúť majiteľové peniaze aj odhaliť detaily jeho kreditnej karty počas streamovania, ktoré sledovali tisíce ľudí. Ešte raz? Počkajte, nekonečte. koniec. dobre. dobre. Nezvyčajný incident Tej, sa udial nerozumia. počas experimentu, uh -huh. kedy chcel japonský youtuber zistiť, či jeho rybka bude schopná odohrať hru celkom sama. Jej pohyby kamera zachytávala a prekladala do príkazov pre tlačidla na hernom ovládači. Keď hra padla, youtuber na rozdiel od softvéru nesledoval, čo robí rybka. Tá sa pohybmi dostala až do obchodu Konzovi a minula 50 dienov a takisto zverejnila spomínané platobné údaje. Preboha. Okrem toho zmenila užívateľovi názov účtu, čo si, a pos čo si stiahla a poslala majiteľovi potvrdzujúci e-mail. Nintendo mu napokon minuté peniaze vrátilo. Ale čiže čo? Čiže ona, tá rybka, plávala v tom akváriu a jak vrtila tým chvostom, zadávala nejaké signály? No tak, lebo on vlastne rozprávil to, že aby tým, ako sa hýbe, aby sa to nejak ovládalo, nie ten senzor proste na kameru. Aha. No len, že on to tam nejak... Mhm. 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 Áno aj. Tere, tere, tere. Tere, tere, Vidíš, jak tomu tá Rybka proste, ona nevedela, čo robí. Ale páči sa mi, že uh, Nikolina poznámka, no. o čom by sa dalo? O Pokémonoch? Netuším. Vieš no. <laughs> Tak presne, tak sme aj dopadli, o čom o čo by sa dalo o Pokémonoch? Ale páči sa mi, že uh, som videla, že Pokémon, že to má Marekovi, vieš. Ano. Tak ja si iba pamätám, keď akože Nikola nám teraz dala túto tému Pokémonov, tak uh, myslím si, že je ten priestor, aby som tú zvučku teda zaspievala, alebo za, porozprávala. Sme raketový tím útočíme rýchlosťou svetla, tak s nami bojuj alebo sa poddaj. Mňau. Pamätáte si no, to? No, ale to nebola zvučka, to bolo iba keď prišiel raketový tím. No, to, čo, v úvode to tak bolo, že keď akože začínali Pokémoni, tak toto išlo. Pokémon. Nie, oni... Až po... Ja netuším, o čom rozprávame. Toto je jedna z najhorších tém, aké sme tu mali. proste. Ani Mareka to nebaví. Ani Mareka to nebaví, vlastne vôbec nevie, čo sú pokémoni. Vieš, čo sú Pokémoni? Áno, to viem. Ja mám doma dokonca niekde ešte aj tie kartičky, čo sme zbierali. Tie nálepky? Nie, kartičky. Lenže my sme zbierali nálepky. Áno. Aha, tak my už sme zbierali kartičky. Ale to bolo veľmi dávno. No ale tie kartičky sú vraj teraz veľmi drahé. Ja som to počul. ale... vy ste, aká perfektná téma, ako sa báli. Ja ich mám strašne veľa. Ale ja neviem, čo s tým. No predaj to. Ako normálne, tak Alebo to môžete dať ako cenu uh, na miesto tých smart, <laughs> smart hodiní. alebo to, Bluetooth uh, to, uh, tohto, že pridáte aj nejakú kartičku, lebo fakt je to vraj teraz ako keby veľmi in opäť, nie? No to neviem, baže vraj sa to na ebay alebo niekde predáva. Ja som to počul, ale ako nikdy som to nehľadal nejako. Že... No ja som to nikdy nehľadala. Len viem, že to mám a niekde to je a vlastne ani neviem, kde je tak. Dobre, viem, že toto je hlúpa otázka, ale fakt ma to zaujíma, ktorý bol váš obľúbený Pokémon. <laughs> Ja si pamätám iba Pikachu a pika pika. pika pika. A to je celé, takže viem, že tam boli nejakí dragoni a takéto, ale... To bol Charizard. Tak vidíme, <laughs> že Lenka <laughs> si s tým asi strávila detstvo. No strávila, no tak a čo. Tak, um... A pamätáte si aj Pogy? No jasné. Myslím, že o tom máte uh, viac vedomostí než ten s kartičkami, takže ja sa k tomu to asi veľmi nevyjadrím. Pogy nič? Nie, vo. Vôbec. vôbec ste nehrali Pogy? Mm -mm. Fakt? Mm -mm. Tak, že máš taký kurušok, aj, a že medzi nami to... nie je to... taký veľký vekový rozdiel? Oni je, práve bola, že má 21 rokov, ja mám 32. Je 28. Tak to už je, to už je. Ja už som, my už sme v podstate ako keby generačne, nie? Keď ja mám, teda ešte mám stále 31, ale už o chvíľku mám 32, a ty keď máš 21, tak to už je, generácia je 10 rokov? Marek, ty si tu od tých vedomostí? Hey. A... Preto sme ťa zaujímať, chceme úroveň tohto, tohto relácie. Nemôžete dávať takéto otázky a podľa mňa viacej nie. Lebo to sa nestihne ako, že uh, nová generácia narodiť za 10 rokov. Podľa mňa to je ako nemožné, fyzicky. A opýtajme sa priateľa na telefóne. Vážený štáb, ako je to s tou generáciou? Neviem, ale Marko dáva logiku. <laughs> A, takže priateľ na telefóne povedal, že Marko názor dáva logiku, ako všetky jeho názory. <laughs> Takže poď, hej? Po prosím ťa, a teraz uh, vráťme sa naspäť k tomu lifestyleovému rozhovoru, ktorý sme tu chceli. vie. Keď si povedal lifestyle, Marek prvé, čo sa spýtal, keď som prišiel, som dobre oblečený. Ja, no, ja som nevedel, že, či to tu máte také formálnejšie, alebo že... Ako si, si mohol všimnúť <laughs> za tú krátku dobu? Ani nie. Nie, prosím ťa, tvoje detstvo. Tý, keď si pred tým, ako si mal 15 rokov, ty si sa vždy venoval také intelektuálne činnosti, alebo si mal aj také normálne bežné detské radosti, ako je uh, naháňačky, skrývačky a tieto veci, alebo vždy si bol uh, nad knihami a už si rozmýšľal, ako zlepšíš tento svet. Mne paradoxne strašne dlho trvalo, kým som prečítal prvú knihu. Ako dlho? Že... No, Ešte ve... som ju nedočítal. <laughs> tak ale Nie, čo že... si čítal ve... ako prvé hneď, vieš zase, či to bol... Ty no, slabý filmikové... kar podľa mňa, ale... <laughs> <laughs> okay. Ale vedel si už čítať vtedy, že či... možno preto ti to tak dlho Aha, trvalo. Aká bola tá prvá aj... kniha, to ma zaujíma. Moja, no, moja, moja prvá kniha, ktorú som prečítal, normálne, že fakt, to bolo niekde

Dobre, skončila som, no. Uh, neviem, čo som chcel povedať. Nechad, ja strašne dlho trvalo, kým si... som sa dostal k nejakým knihám, lebo ja vždy, keď som niečo rozčítal, tak som tak na 25. strane prestal uh -huh. a potom som si rozčítal zase niečo ďalšie a na 25. strane som prestal. Či si mal také, že 25. strana dosť. Áno. Uh -huh. A nie, že 26. alebo také. Nie, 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 na 25. Vždy to úplne presne skončilo uh -huh. na 25. Na treťom riadku. A ktorá kniha to prelomila? Uh, ja som začal potom počúvať audioknihy. Mm -hmm. Tak to určite poznáš môj hlas. Po anglicky? Áno, <laughs> lenka nahráva aj španielsky, aj norštine. Na to sa so špecializujem. Vieš po švedsky? Či to bol vtip? Dobre. Ale... Susi, <laughs> posielal prihlášku na výšku do Švedska, tak ja len preto. Hmm, tak musíš mať likke. Čo? To je po norsky šťastie. <laughs> A preto si dala no Švedska, nie? Tak, Lebo je to po norsky šťastie. <laughs> Dobre, len. <laughs> Dobre, tak... No, tak ktorá to prelomila? No, no, potom som sa dostal k tým audioknihám. Mm -hmm. A podľa mňa prvá audiokniha, ktorú som dopočúval celú dokonca, bola Basic Economics od Tomasa Soula. Jasné, že ja aj som mňa aj, potral, aj u mňa, to, také. Aj u mňa to prelomilo vtedy, A keď som tu knižol. to malo nejakých 24 hodín. Tak ja som si to potom kúpil ako papierové a prečítal som si to ešte aj papierové, to má nejakých 900 strán. Akože to bol taký, že dosť masakero proti tomu, že predtým som vždy prečítal 24, uhum. ale... OK, Áno. <laughs> tak si to chcem opýtať, a pričom uh, Marek Mach vie tak vypnúť? Že čo um, robí Marek Mach, keď uh, si chce proste... Ja strašne rád, chodím na výlety a von. Uhum. A potom ma baví to, čo robím. Takže, uh, uh -huh. Ja viem, že je to také čudné, vieš, nie, ale... Nie, keď, je to perfektné. Keď sa to baví, tak to vlastne pritom vypneš, len nesmie toho byť veľa, lebo uh -huh. potom už to ide na hlavu. A dostal si sa už niekedy aj do nejakej fázy vyhoretia alebo tak? Keďže robíš toho fakt veľa? Um, podľa mňa nie, len do takej významnej fázy prokrastinácie už som sa dostal. To uh -huh. sú také blbé obdobia, keď sa ti strašne nič nechce, ale, alebo teda možno by sa ti je chcelo, len sa k tomu nevieš dostať. Uh -huh. Ale zatiaľ našťastie asi nie. Mm -hmm. Tak to dúfam, že si to udržíš. Ja tiež ďakujem. <laughs> nie, je to veľmi zaujímavé. Počkaj, Marek, ty máš pocit, že tou svojou úlohou uh, v rámci ako keby nejakého, nech sa to vyznelo, hlúpo, vzdelávania našej generácie, alebo proste tlmočenia tých myšlienok, máš cítiš na tom, že sa, že sa to niekam hýbe, že sa k tebe pridávajú postupne viac a viac ľudí, že vidíš, že to má dosah, že je to pre teba motivácia? Tak určite je to super a hlavne aj pre toho človeka je veľmi fajn. Teraz nemyslím len o mňa, ale uh -huh. že aj ostatných, ktorí tam sme. Keď vidia, že tú prácu, ktorú spravia, takže sa potom dostane k veľa ľuďom. Uh -huh. Alebo že na to veľa ľudí napíše, že si to vážia a podobne. Uh -huh. a, a ako vlastne vznikol ten tým tých 12 ľudí, o ktorom si hovoril, ktorí pracujete na týchto uh, rôznych projektoch? Ako to, ako to vzniklo? Ako sa k tebe postupne p pridávali? My sme veľmi dlho boli len traja. Uh -huh. Uh -huh. A... Traja? A to dva My sme veľmi dlho... A traja to je také číslo, no to ani, ani na motorku, ani do auta. No. Prečo? Však do auta sa zmestíš. No, tak ale, ale nebude s... plné, vieš. A že tam teda. sedíš v strede medzi tými, vieš. Aj, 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 hej, aj. Tak... No tak preto sa asi lenka rozrastli, veď nechajme Marika dohovoriť predsa len. Uh, no tak veľmi dlho sme boli traja a potom sa to zrazu rozrastlo na nejakých sedem, teraz nás je 12 a chcel by som v priebehu tohto roka, aby to išlo na nejakých 17 18 ľudí. Uh -huh. Uh -huh. Ale A chceš? A sú to všetko dobrovoľníci, alebo? Áno, uh, ale zároveň ja razím takú teóriu, že nie je úplne dobré, aby ľudia, keď niečo robia pre aj neziskovú organizáciu, tak aby to robili úplne zadarmo na vlastné náklady, tak uh -huh. každý má aspoň náklady preplatené uh -huh. za to, že vlastne robia to, čo robia. Uh -huh. Čiže ak by náhodou teraz pozerali nejakí ľudia, ktorí by sa chceli pridať, tak sa ti môžu ozvať? Nech a môžu. Nebuď My prekvapený, pr ak sa tam nájde moje. <laughs> ja by som bola veľmi prekvapená. <laughs> My pravidelne zverejňujeme také formuláre, cez ktoré sa dá prihlásiť a tam sa vždy spýtam nejaké otázky a potom na základe toho vyberieme nejakých ľudí. Napríklad aké otázky? A fú, um, také, ktoré sa týkajú tej danej pozície, na ktorú vyberáme toho človeka. Uh -huh. a... To dáva logiku. <laughs> Uh, vieš čo, napríklad sa pýtame, že uh, čo si myslíš, že by sa malo robiť inak alebo by sa malo zlepšiť uh -huh. a toto je pre mňa že dosť taká ako podstatná vec, uh -huh. že keď to niekto bude potom vyplňať, tak na tom to si môže dať záležať. A keby sme túto tvoju otázku zobrali tak akože zo širšieho, že čo si myslíš, čo by sa na našej spoločnosti na Slovensku malo zlepšiť? Uh, koľko máme času? Kľudne to rozvieň, pozri sa, dobre sme, kľudne. Ako uh. tak, keď by si tak vypichol, že čo si tak všímaš za, za, počas tej tvojej cesty, čo ti tak akože napadá? Mm, ako tých vecí by bolo asi veľa, uh -huh. možno by bol kratší zoznam, čo netreba meniť. Tak povedz, uh -huh. čo netreba, to je, to je tiež To by dobré. ma zaujímalo, že v čom sme dobrí, tak, že čo je fasa. Máme tu ľudí, ktorým ešte stále záleží na tom, ako toto bude vyzerať. Uh -huh a ktorí vedia oceniť, keď druhým záleží na tom, ako to bude vyzerať. je, mm, teda, mm -hmm. Toto je podľa mňa fajn. Mm -hmm. a, a na tom, čo by sme mali zmeniť, tak To teda, je, to všetko, čo by sa nemalo zmeniť? <laughs> Napríklad vyrábame výborné maslo. Fakt? <laughs> Nie, tak. <Hey>, <laughs> <laughs> <hi. laughs> Okay. Ja už budem ticho, ja už ticho, ja už ticho. Nie, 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 Lani, robíme výborné maslo, aj treba tak to treba to tak, tak akože... Áno, dať naspäť na úroveň <laughs> našej, našej relácie. Nie, ako nám sa, nám sa, zatiaľ podľa mňa vždy v nejaký taký kritický moment našťastie podarilo nejako sa tak spojiť a poslať tú krajinu správnym smerom. Mm -hmm. A potom sa na ňu 20 rokov pozeráme, ako sa nejako vydala nejakým smerom. A potom, keď vidíme, že je to zase znovu zlé, tak sa nám zase podarí spojiť a zase ju vydáme nejakým smerom. Mm -hmm. Vieš. A. A ty rozmýšľaš nad tým, že by si, sa raz, že by si raz chcel vstúpiť do politiky? To toto je veľmi častá otázka. Fakt, ja A. som sa, že by teraz vymyslela. A. Ale nebráň, môžeš na ňu odpovedať. Nemám, akože úprimne to, čo robím teraz, nerobím s tým, že by som mal ako nejaký plán, že neviem, za koľko pôjdem do politiky. Nehovorím, že sa to nikdy nemôže stať. No, odpoveď a... už máš ako politik, podľa mňa je to fasa, teraz to z každej strany počúvame. Nevylučujem, neviem, možno, nechcem, aby ste mi o dva mesiace vyčítali, že teraz som povedal to. <laughs> no, ono sa to niekomu podarilo v tejto krajine pár rokov naspäť povedať, že nepôjde do politiky, potom išiel a nebolo z toho úplne dobré. <laughs> Komu? Tak... Andrej Kiska tak povedal raz, že Uh, Aha, do vlastne, Myslím, áno. a potom išiel. Ako, ja mu to nemám za zle, lebo ja rozumiem tomu, že názory treba meniť, len beriem si ponaučenie z toho, že nepoviem teraz, že nie, aby keď náhodou, ja neviem, za 15 rokov poviem, že áno, tak uh, aby potom nebolo túto reláciu áno. napríklad mimozu. A tam ste povedali, že nepôjdete. V predvolebnej debate. Hej. A prečo 15 rokov. 24 hodín pred moratóriom a už to mne nespravíš. <laughs> Čiže odpoveď bola, že nevylučuješ to. A, áno, v skratke. Ale chcel som to tak širšie povedať. A keby si, teraz iba poďme tak fabulovať, to ma zaujíma, že uh, vedel by si, keď si tak akože predstavíme, že z akých ľudí by si chcel mať, ako ty teraz, ako mladý človek, aké, aké charaktery by boli v politike a čo nie sú? Ja, ja si myslím, myslím že hovorkyne už máš. <laughs> Ozónová vrstva by sa v priebehu nasledujúcich 40 rokov mohla úplne obnoviť. Zistením Začiatkom roka verejnosť potešili odborníci a odborníčky Európskej únie a Organizácie spojených národov. Dobrá správa je výsledkom dohody, ktorú ešte v roku 1987 podpísalo približne 200 krajín. Zakázali v nej používanie chemických látok, ktoré ozonovú vrstvu ničia. Treba ale povedať, že diera v ozonovej vrstve dnes nie je hlavným poháňačom globálneho oteplovania. Minimálne však najnovší vývoj ukazuje, že ak sa chce, dá sa čo to na našej planete zachrániť. Mám pre teba návrh, nechcel by si chodiť na každé nahrávanie, iba čítať nám tie správy, lebo zatiaľ si to zvadol najlepšie spomedzi nás tu voľného času. <sík> <sík> ale to je tvoja téma, nie? No Veď tak je... nám niečo o tom hey. porozprávaj, Marek. <sík> A... Prosím, jak to je? To, toto veľmi nie je práve moja téma. A byť mladý teda... za klímu. Áno, ale nerobím to ja. Á, okay, čiže tam je nejaký iný, alebo iná. je 12. To mi ten Fidel, že preto nás je 12, vieš, lebo... A, keď ste ale čítal som o tomto perfektnú knihu. Nie teda priamo o ozónovej vrstve, ale o Ja som mu včera večer poslala otázky a on dnes si včera Večer. Brutálna príprava. Tak možno robiť to rýchlo čítanie. To také, to ste počuli. Alebo si dal tú knihu iba pod vanku. Alebo ju mal ako audioknihu a pustil si ju krát 10, takže 10 krát rýchlo. Prepač, takže čítal si knihu. Perfektnú knihu, počúval. Áno. Uh, More from Les sa volá od uh, McAfeeho Zemajty inštitútu. Uh -huh. A... Krohká, to je hromadne. Prepač, pozri, ako kýde hlavou. Uh -huh. Áno. Uh, odporúčam uh -huh. na takéto... Uh... Veci o tom, čo sa nám v dobrom podarilo zatiaľ vyriešiť. A čo sa nám v dobrom podarilo vyriešiť? Ozonovú vrstvu. Uh -huh. Napríklad. Áno, akurát čítam, že výška aj rozloha ozonovej vrstvy by sa mala nad Antarktidou obnoviť do roku 2066 Áno, ale zároveň som ja sa dočítala, že to nie je samozrejme jediný problém našich klimatických zmien, celá táto ozonová vrstva. Mňa ináč, ale Marek, ty absolútne fascinuješ, odkedy si si sem sadol, že aké odborné knihy ty čítaš. Lenka sa ťa opýtala a ešte skôr, že ako oddychuješ, čítaš ty aj normálnu beletriu, alebo vždycky len nejaké také... Nejaké fantasy? Uh, veľmi nie. Ja sa uh -huh. priznám, že ja veľmi ani seriály A do divadla chodíš? Že, uh, občas, ale nie je to také, že ako pravidelne, vieš, že... Uh -huh. Nie rozumiem, lebo to sú ako sú, sú tak ľudia, čo sú takto nastavení, že proste pre nich je fakt, ako si povedal, toto oddych, a nie je nič krajšie, ako keď človek má svoju prácu ako hobby, a preto to ro zrejme robíš tak autenticky, tak prirodzene a tak funkčne a veľmi fajn, lebo proste si celý v tom uh, ponorený. Ja teraz podľa mňa vyzerám strašne čudne, že nič neviem robiť, len, len to len... Nie, vôbec. Čo sa zbláznim, lebo to, to nie je, že nič iné, toto všetko dokážeš robiť. Čo? maria. No, ale ako, a, čo sa týka toho, oddychu, tak pre mňa úplne, že najlepšie je, sú fakt asi tie, tie výlety. Ale uh -huh. to, to myslím tak. Ja nemám, strašne nemám rád inak plánovanie. Neviem, ako uh -huh. ste na tom vy. To by ste si, Ale... si rozumelo s Milanom bez mapy. Áno, to bol náš minulý host, on tiež uh, nemá rád plánovanie. No ja som tak pred mesiacom išiel na uh, dovolenku do Gracu, že sme išli s kamošom z Bratislavy a vstupave pred tým nadjazdom, čo ide cez diálnicu, uh -huh. tak uh, ja mu len tak zo srandy, že poďme niekde na dovolenku, že poďme do Rakúska, že dobre. A on, že fakt, a ja reku, že no a tak sme sa otočili v tej stupave a išli sme do Gracu. Wow. To je a super. Toto, ah. toto je pre mňa úplne, že, že ako najlepšie také. Uh -huh, to spontánne nejaké uh -huh. vybočenie. Ja si to neviem ani predstaviť, že ako si niekto napríklad... Ako rozumiem tomu, že niekto má takú potrebu, len ja si neviem predstaviť, že by som si napríklad mal v decembri naplánovať dovolenku na august. Uh -huh. A vidíš, a my to tak máme. Lebo ja som zamestnaná v divadle a vlastne ja tam už mám plán ako keby dopredu, čiže ja si niekedy aj pol roka musím naplánovať takýto výlet, lebo proste iná cesta nie je. Je ti majú trošku ľúto? Tak páčilo, jak zareagoval, že proste vôbec nevedel, kam to smeruje a že ti ma trošku ľúto. Áno, <laughs> Vé, vám to ukážem na detail, že... <laughs> <laughs> to bolo smiešné. Milé. Uh, pred tým, ako sme sa stretli a začali sme natáčať túto reláciu, som sa ťa spýtala takú otázku a vlastne si mi na to nestihol odpovedať. Je to úplne z iného súdka, úplne od, odbočím. sa teraz bojím. A, a nie, už som sa ťa to pýtala, a som povedala, že chcem, aby si mi odpovedal vlastne potom, keď budeme natáčať, si nejaká rodina s tým Aleksandrom Machom? Aha, aha, že vraj nie. Pýtal som sa na to. Bolo <laughs> Mami, mi... ale naozaj nie. Nie, Mark. Mami, ale naozaj, naozaj nie. <laughs> <laughs> Bolo mi povedané, že, že vraj nie, lebo... Môj pradedo, že niečo vyviedol v slovenskom štáte. Ne, neviem, či sa... Nechcel pridať... vodu alebo niečo za Nie, akože Neviem, či sa nechcel pridať k partizánom alebo niečo uh -huh. také. A uh, vtedy, že ho chceli niekam poslať kvôli tomu, lebo mu na to vlastne prišli. Uh -huh. A že vraj uh, šaštínsky starosta sa vtedy zaručil za ňo že už to teda vlastne, že druhýkrát nespraví, že ho nemajú posielať preč uh -huh. a takže sa vlastne vyhol tomu, uh, neviem, či to malo byť väzenie alebo koncentračný tábor alebo čo, uh -huh. ale uh, že teda keby bol rodina so Šaňom Machom, tak uh, asi by nemusel sa za ňoho šaštinský starosta uh, ručiť, uh -huh. takže uh -huh. m, to máme takú teóriu. OK. Tak tie tak odlahlo, nie? <laughs> Marek, my sa blížime k záveru tejto, tejto relácie a chcela by som sa teba opýtať, že tou svojou prácou, ktorú proste robíš, chceš z nás občanov, aj mladšej generácie, aj staršej urobiť uh, aktívnych ľudí, ktorí, ktorí spolupracujú na, na chode štátu? Alebo by si stačilo, keby sa proste iba tie informácie k ním uh, dostávali? Že čo je vlastne ako keby tá cesta, ktorou chceš ísť a čo by si chcel ešte týmito svojimi projektami vlastne dokázať a povedať? Podľa mňa sú obe veľmi dôležité, lebo človek môže byť aktívny, ale samotný fakt, že je aktívny, ešte neznamená, že robí niečo dobré, vieš, lebo ak tie svoje aktívne rozhodnutia nerobí na základe faktov a nejakých, nejakého logického uvažovania, tak to môže byť horšie, ako keby nerobil nič. Čiže obe by som povedal. Je to, to ruka v ruke. A čo by si odporúčil ľuďom? Uh, aby začali robiť. Bože, no toto vyjadrovacie schopnosti. Uh, čo by si odporučil ľuďom, aby... Že čo môžu urobiť, aby zlepšili napríklad uh, svoje okolie? Alebo teda... Uh, seba. Seba samozrejme. Um, podľa... Že teda asi každý si nebude zakladať OZK ako ty, hej, ale že v akých nejakých menších... To, ako to podľa mňa netreba, len... Uh, ja, ja čo vnímam na ľuďoch, uh, tak celkovo je, že... My máme často takú predstavu o tom, ako by to tu mohlo vyzerať, vieš, každý má takú nejakú svoju uvisnívanú krajinu, ja neviem, švajčiarskou, norskou alebo podobne, no, <laughs> ale... A, a potom, a my zároveň vieme, že čo tu nefunguje, uh -huh. že čo sa nám nepáči, uh -huh. ale ľudia sú takí, že keď niekde niečo nefunguje, tak ako prídu a povedia, že no, to by mohol niekto spraviť, vieš, alebo že to by mohlo byť inak. Niekto by mohol, niekto, niekto by, by mohla. Mohol, áno. Uh -huh. ale ako veci sa nedejú len tak, že by ako spadli, vieš, a teraz by nejako boli, tak podľa mňa namiesto toho, že to by mohol niekto spraviť, úplne stačí, keď si povieme, že to môžeme skúsiť spraviť my. Uh -huh. A to je to najťažšie asi, nie? Lebo však je to úplne jednoduché povedať, že no niekto by to tak proste mal a tak ako ponadávať, že no to sa mi nepáči, ale presne... A hlavne to potom nemôžeš kritizovať, keď si to spravila. Ty presne bieža. tak. Ja si myslím, že s týmto posolstvom a s touto krásnou myšlienkou sa môžeme úplne v pohode rozlúčiť. aby je to, že dôstojná relácia, <laughs> aj keď uh, krivka išla z skákala ako EKG. <laughs> Marek, my ti veľmi pekne ďakujeme, že, že si prijal pozvanie, že si som aj prišiel nakoniec. Lebo mnohí iba príjmú pozvanie, ale nikdy vlastne neprídu. Aj to aj fakt stalo? Aj tak máme aj takýchto. Áno, že akože povedali, že jasné, že prídeme a potom keď to, tak už neprídu. A, a prídeš už? A prí... To ma mrzí. ale ne, akože v pohode sme s tým úplne stále jej koho volať. A jeden z takých dôležitých hostí aj pre mňa akože tak osobne si bol práve ty. Takže ešte raz ďakujeme aj za všetky slova, ktoré tu odzneli, uh, ktoré sme si mali možnosť aj vypočuť. A verím, že ste nás dopozerali dokonca a že si nás zapnete aj na budúce. Toto bola naša mimóza. Ja sa volám Janka Kovalčíková. Ja sa volám Lenka Libiaková. A našim hosťom bol... Marek Mach. Áno. A ďakujeme, že nás čítate, počúvate a pozeráte. Aj predplatte si aktuality navyše, pretože aj vďaka tomu môžeme pre vás pripravovať takýto obsah. už viac potlesku nedostaneš. No vážne, lebo teraz máš ešte sviežu mladú pokožku, vieš, no. máš 21. Ale, ale čas ke... letia, tvoja pokožka stárne. Ja? Môžem knaknúť, urobím ti stolík, alebo vlastne môžeme prísniť tento čokoľvek.